Ahojte priatelia. Prišla mi taká téma, ktorú by som rada pozdieľala. Keď ešte tá myseľ je nastavená dovon a ešte je v tom hodnotení a v tom hľadaní, tak je náročné pre ňu sa otočiť ako keby k sebe. Budem zdieľať takú moju skúsenosť a moje vhľady a to, čo som si tak navnímala počas môjho života alebo nejakej mojej práce na sebe. A vlastne ja som bola nejak, boli sme všetci nejak vychovávaní, nejak programovaní od malička cez rodičov, spoločnosť, učiteľov a rôzne autority. A vlastne dialo sa to vlastne aj u mňa, že som tomu uverila a dávala som tam do toho tú hodnotu a svoju silu a pozornosť. Ale vnímala som, že v tom nie som ako keby spokojná, nie som ako keby prepojená sama so sebou. No a časom sa vlastne dialo to, že som si prešla nejakými terapiami, nejakou prácou na sebe a sa to ako keby odbújalo z toho, že som začala viac pracovať na sebe a vnímať seba. A vlastne bola to tiež určitá fáza v tom živote potrebná. Nevravím, že regresia a terapie nie sú potrebné v určitej fáze. Ale teraz už to vnímam tak, že aj to je určitým spôsobom len taký začarovaný kruh. Pretože keď sa na to myseľ chytí, že dobrý deň, keď sa na to myseľ chytí a vlastne má tam vložený nejaký program čistenia, tak to nikdy neskončí. Je to vlastne ako keby program, ktorý neustále vytvára ilúziu toho, že treba čistiť, že treba pracovať na sebe. A v podstate je to ako keby stále hľadanie dovon, aj keď to vyzerá tak, že to čistenie prebieha ako vo vnútri. No a vlastne som si uvedomila, sa to vlastne udialo tak, že už nenaskakujem na tú myseľ, ktorá chce na sebe pracovať, ktorá chce čistiť, pretože to nikdy neskončí. A čo mi príde také ako kľúčové v tom nejakom nadstavení, tak som to vlastne ako keby pustila v tom, že prestala som hľadať a prestala som naskakovať na tú myseľ, lebo to je vlastne ako keby iluzórne. A stalo sa to, ono sa to udeje, ono to asi je nejak tak nadstavené, že sa to udeje, buď sa to udeje, alebo sa to neudeje, že som to prezrela ako ilúziu a v podstate som ostala ako keby v tom, čo práve je a vlastne v tom prítomnom okamihu. Aj keď povedať to v prítomnom okamihu, to je tiež svojím spôsobom potom ohraničenie tej mysli. Takže v podstate príjmam všetko, čo sa deje, tak ako sa deje a nekladiem tam už odpory, lebo to všetko vychádza z tej osobnosti. A vtedy vlastne prišlo také oslobodenie alebo uvoľnenie sa do toho, čo práve je. A vnímam vlastne to, čo sa práve deje. A je to vlastne také vyživujúce. A
také všetko nové. Tak vám prajem krásny deň a krásne okamihy sami so sebou, s láskou a tajen.